Športová hala v našej obci sa už niekoľko týždňov píši novou svetelnou tabuľou pre zobrazovanie výsledkov. Tabuľu zakúpil hádzanársky klub Junior za takmer 2000 eur a oproti pôvodnej má niekoľko výhod. Nezobrazuje iba čas zápasu a skóre, ale aj polčas, koľko timeoutov, čiže oddychových časov na žiadosť trénera má družstvo vyčerpaných, aké číslo hráča si odpikáva trest a koľko času zostáva do jeho konca a podobne. Tieto informácie sú dôležité počas všetkých zápasov v hádzanej či futsale. Doteraz si ich družstva pracne museli sledovať samé. Tradičná téma odpadov na Dolnom cintoríne je aktuálna stále. V uplynulých dňoch si okamžite po vyvezení kontajnerov na spomínanom Dolnom cintoríne našli v prázdnych nádobách na cintorínsky odpad miesto plastové vrecia plné riadov po upratovaní špajze, obuv, oblečenie, posteľná bielizeň a podobne. Na odvoz odpadu sa tak týmto ľuďom opakovane skladáme všetci, tí, ktorí vidia, že tam odpad nosia, aj tí, ktorí o tom nemajú ani poňatie.